do Prastov? Určite máme mladé družstvo, pre ktoré je takýto zápas určite veľmi cenná skúsenosť, možno niektoré z toho v živote nezahráme, takže určite veľmi dobrá skúsenosť pre nás. Čom bol ten super najvhodnejší? Ťažko povedať, to je úplne iný level volejbalu, tie hráči robia minimum vlastných chýb a položiť im loptu na zemi je dosť ťažké, sú vysoké, cez ten blok sa dostať nie je jednoduché pre nás. Ale vy ste sa snažili teda ich potrapiť, takže ako hodnotíš vašu Ja si myslím, že mohli sme hrízať trošku viacej, možno aj v prvom sete sme urobili dosť veľa vlastných chýb, ktoré keď sa nakopia, tak to s takýmto superom nie je šanca už dotiahnuť. Ale myslím si, že nehrali sme nejako zle. Myslím si, že ako príprava na ďalšie zápasy do Memzy to bolo určite dobré. S kým pôjdete do Ruska na odvetu? S čím? Zase ich trošku čo najviac pokúsť, ako sa dá. Určite nejdeme do tých zápasov s tým, že ideme vyhrať, my sme v tomto realisti a pre nás je to veľmi dobrá príprava pre druhú časť sezóny. Super, Keď si možno vypichla nejakú jednu hráčku, ktorá ťa tak najviac zaujala z toho týmu? To je dosť ťažké povedať, oni majú v podstate na každom poste hráčky, majú výbornú nahrávačku, výborné smečiarky, výborné blokárky, ťažko povedať. Myslím si, že tam nie je nejaká jedna hviezda, myslím si, že sú taký celkom vyrovnaný. Tréner spomínal pred zápasom, že hlavne by ste si to mali užiť a nazbierať skúsenosti, že podarilo sa? Ja si myslím, ja za seba osobne, ja som si ten zápas užila, pre mňa každá lopta s takýmto superom má význam a myslím si, že pre všetky a ten, kto by si tento zápas dneska neužil, by bol asi hlúpy.